Priznám sa, že neviem o tom. Nesledoval som tento proces. Považujem sa problém, že Facebook tu má na územie Česká a Slovenska iba jedného človeka, ktorý kontroluje hanlivý alebo dezinformačný obsah. To znamená, že toto treba riešiť, ale to technické riešenie vám povedať neviem. Neviem, že či pokuty sú to riešenia, tá cesta. Skôr sa mi zdá, že je to posilnenie toho personálu, ktorý bude nejakým spôsobom dávať pozor na to, že aby naozaj nebol ani hanlivý, ani dezinformačný obsah. Facebook musí takých ľudí nájsť a zaplatiť. Zarába milióny na reklame. Viete čo, ja to mám z času na čas, to sú také voľny a trvá to od začiatku volebného obdobia, ale väčšinou sú to ľudia, ktorí, žiaľ Bohu, sú príliš frustrovaní zo svojho života. No. Myslím, že jeden sme riešili aj s políciou. Tam polícia zašla za tým pánom, vysvetľila mu, že toto naozaj nie je priateľné správanie. On sa potom ospravedlnil, už sa to nikdy neopakovalo.